Milí diváci, vítam vás v dnešnej relácii, v ktorej vám bližšie predstavíme príbeh človeka, ktorý si splnil svoj veľký sen. Na oblohe nie sú hranice. Ani v našich životoch by nemali byť. Môžeme lietať aj vo vzduchu, aj v našich snoch. Stačí, ak sa odvážime zlietnúť. Aj o lietaní, aj o hudbe sa budeme dnes rozprávať s našim dnešným hosťom, pánom Jánom Konečným. Vítam vás v štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem. Som rád, že som sa mohol dostaviť do vášmu štúdiu. Pekný deň ešte raz. Pán Jan, na úvod otázka, aké ste boli dieťa? Dali ste trošku takú veľmi osobnú otázku. Nie je to jednoduché tak na ne odpovedať. Každý chce sa chváliť, aký bol dobrý a tak ďalej. Nebol som dobré dieťa. Absolútne. Zo všetkých tých súrodencov. Štyria som bol pomerne taký trošku aktívny. Neposlušne nepochopil som poslušnosť školu. Absolútne. A mal som stále zlé známky z toho chovania, samé napomienky. Vtedy ešte bola žiacka knižka, niekedy za deň som dostal aj 3 tieto upomienky. Samozrejme, niekedy sme to všetko ako zložito museli ročiť tam podpísať. Dokonca tú žiackú knižku, takú upomienkovú som jednu poslal, aby mala Matica Slovenská, ja sa angažujem zachrániť, som poslal Matici Slovenskej, oni boli celí pre seba, samozrejme nehali si ju a poslali mi ďakovný list na ručnom papieri, že toto sú tie artefakty doby, jak sa kedysi žilo, že to bola taká žiacká knižka, taká pravá, nie samého jednotkára. No a to vás prevádzalo môjim životom trošku tak dlhšie, toto neposednosť, alebo tá neposlušnosť. A ako šiestak som už pochopil, že život není o tej zábavke, len hrať so spolužiakmi, s kamarátmi, fotbal na dvore, ale že musíme sa aj učiť niečo, že za chvíľečku dospejeme a musíme niečo tvoriť. Naša rodina sa stále bavila, sme boli 4 súrodenci, už starší brat začal brigádovať, staršia sestra takisto už si niečo hľadala, chcela si privyrobiť, lebo bola tedy taká zložitejšia doba, nebolo toľko, tak financií, také veľké rodiny, my sme boli ako 4 súrodenci. A som sa začal učiť a pochopil som, že tá matematika, fyzika, tam mi tak ide. Samozrejme slovenčina a tá ruština, to som bol trošku taký poslabší. Ale som to tak s odratýma ušami zvládol až do 9. triedy, kde som potom nastúpil na priemyslovku stavebnú, chcel som byť projektantom. No a na tej strednej škole samozrejme tak už to bolo niečo o inom. Ale takisto tej matematike, fyziky, dá sa povedať, že som bol líder tej celé toho ročníka. Snažil som sa angažovať aj študovať tú architektúru a tie pozemné stavby, ale čo sa týka správania, trošku som mal stále trošku problémy. No a vtedy bola taká doba, že bolo veľa aktivít takých akože na letisku. Trenčín malo veľké letisko, hoci nebola to betónová dráha, ako je teraz. A stále sa tam lietali, pretože to bolo trošku také svezanovské veľké letisko, samé zaujímavé lietadla vo vzduchu, športové, vojenské. A my sme tak len obsprdávali okolo toho letiska, lebo na letisko sa nedalo len tak ísť ako teraz. A len z diaľky sme pozorovali. A to bol taký sen ako každého, by som povedal, chlapca, potom chlapa, že lietanie, byť kapitánom, leteckým, lodným a tak ďalej, to je taký sen, mať pod sebou nejaký dopravný prostriedok. Samozrejme, napríklad by sme chceli mať bicykle, to bolo prvotné, 10, 12, 14 ročný. Potom sme chceli mať motorku, potom auta. No ale to bolo také, ako by sme povedali, bežné. Hoci sme to doma nemali, to auto, alebo tak ďalej. Ale lietanie a byť ako vo vzduchu a pilotovať to lietadlo, tak keď sme videli tie filmy, tak sme boli obrovsky unesení z toho a chceli sme si to tak ako splniť. No ale prišlo tá doba, toto som si mohol splniť, tieto všetky sny, takéto akože také nadčasové, ako lietanie, predsi to patrí medzi také trošku aj vedomostne, aj naučiť sa, aj mať zdravotné na to, aj takú psychickú, aj tak nebáť všetko. Ľudia teraz sa boja ísť do dopravného lietadla, nie ešte do malého športového. No ale prišla nová doba, prišiel 90. roky, začala takzvaná éra slobody trošku, by som povedala. Takže kto čo, na čo vie, na čo má, môže si sa realizovať. Taká sloboda tvorčia, mohli by sme to nazvať, začal kapitalistický štýl života, o ktorom sme snívali. Ja som mal už brata vo Švédsku,
čiže ja tomuto kapitalizme trošku vedel. Bratranca v Amerike, aj sestrenicu, ktorí nás navštevovali, tak ja som sa hneď vrhol na plnenie tých snov, by som povedal. No prvotný sen samozrejme bolo lietanie, ale lietanie hneď v 90. roku, tých začiatkoch 90. rokov to nešlo ešte, tým sa len to tak uvoľňovalo. Ešte tie aerokluby nemohli si len tak prísť a chodiť. Ale už v koncu 90. rokoch, v 98. už na letisku bola otvorená škola, že dokoľvek mohol prísť, prihlásiť sa a keď splňal zdravotné podmienky, tak mohol si začať robiť tzv. Letecký preukaz. Tak ja som samozrejme sa prihlásil, bolo to trošku zložitejšie s tým a doktormi, museli sme sa začať trošku ináč životosprávu, trošku menej toho piva popíjať, jedno s druhým, trošku aj športovať fyzicky a tak ďalej, venovať sa vyššie takým aktivitám, aby človek mohol zvládnuť to lietanie, pretože tam bolo treba ísť každý rok doktorovi. No ale úvod bol taký zložitejší, vôbec teda absolvovať vyššie doktorov, ako všetky tie testy a tak ďalej. No a tak som začal chodiť do tej leteckej školy, no a po nejakej dobe, trvalo mi to pol roka, som spravil ten letecký preukaz, takzvaný, volá sa PPL, Private Pilot License, to bol prvotný preukaz, no a mohol som sa sám zaletieť. Samozrejme, nemohol som ešte hneď zobrať niekoho do lietadla, že si zoberiem otca, alebo zoberiem brata, kamarádov. Musel som nalietať najprv s druhýma pilotmi. Kolega môj mohol byť pilot, ale nemohol som zobrať nepilota, nejakého kamaráda, dokiaľ som nenalietal 100 hodín. Dokopy četne výcvikov. No a po 100 hodinách som mal 105 hodín. Už som sa tešil, samozrejme. Som zobral svojho najlepšieho kamaráda, svojho brata a mohol som sa odviezť a ukázať sa mu trošku tak pochváliť, tak vidíš, toto je o tom lietaní a sám som mohol pilotovať. A mohol som mu dokonca ukázať, takto sa pilotuje a on bol celý bez seba, ten brat, že ukázal som mu, jak sa to pilotuje, tak tedy pochopil, že tá náma, čo som robil, a keď som mu to vysvetloval som mi, že to nie je tak, že prídeš, 3 dní chodíš na leteckú školu a zrazu pilotuješ, vidíš, že to trošku je náročnejšie. No a tak som pokračoval, v tom lietaní samozrejme som sa absolútne zaľúbil do toho. No a človek si chce spraviť tak trošku také furt niečo viac v tom lietaní. Tak mal som také šťastie, že tam bol Trenčín, bol veľmi známy aj leteckou akrobáciou a patril tam kamarát Pavol, ktorý bol číslo 1 vo svete ako akrobat. Patril medzi 5 najlepších akrobatov vo svete. A tento Pavol tak ma trošku usmernil, zobral do toho lietadla a ukázal mi, čo je ozaj lietanie. Tak mu ukázal tú akrobáciu. Samozrejme, prvý akrobatický let, keď som mal, tak sme pristáli. Ja som nevydal slovko 45 minút. Nebolo mi zle nejak tak, ale nohy sa mi trošku kolísali a som bol celý taký trochu vyplašený. Tak tá akrobácia to je o niečom inom, ako to lietanie, čo my chodíme z bodu A do bodu B, potom pristaneme, posedíme na letisku, prípadne nám uvaria kávu a zaletíme si z Partizánskou naspäť do Trenčína. Aha. Ale tá akrobácia to teda obnášala. A v čom je to iné, tá akrobácia? Adrenalín alebo nejaké nadlimity? Ten adrenalín a to zadozučenie, že človek je vo vzduchu, má kovový stroj, ťažší ako vzduch, ktorý teoreticky by nemal byť to vo vzduchu čo robiť, ale tie fyzikálne vlastnosti toho stroja sú tak spravené, že môže lietať, dá sa povedať, ako vták. A teraz zrazu lietate presne ako vták, že môžete ísť hore, dole, doprava, teoreticky aj dozadu, pustíte lietadlo, otočíte sa, výkrut spravíte premet, alebo spravíte ten súvrat voči zemi. Všetky tieto polohy tých akrobatických figur, takých by som povedal základných, je treba späť. A teraz ste prekotení všetkýma smermi. To je obrovské zadozučenie, že ste to dokázali. Ja som chcel najprv spraviť premet, že to mi stačí. A spravím jeden premet a budem mať do života, budem oslavovať, čo som aj oslávil, patrične s kamarátmi. Som pozval 50 ľudí, že som prvý raz letel sám v lietadle, teda prispôsobenú akrobácii a spravil som premet sám. Pristál som, samozrejme to obnáša tak, že keď je do toho premetu, nemôžete len premet je na zemi, má ICO, má teda vysielačku a vás ten inštruktor letecký, akrobatický učí, čo máte robiť a stále ste spojení. Tak som najprv musel spraviť
takzvanú vývrtku voči zeme, že to zvládne ten stroj, keby som sa dostal do nejakej nepredvídanej polohy. A potom som si spravil ten premet. Doslova som sa duševne, nie fyzicky, že mi slzy tiekli, som sa rozplakal. Som bol šťastný, som si splnil také zadlženie voči sebe, že Jan dokázal si to. No a tak som potom dokončil ten akrobatický výsik celý, že som si mohol kedykoľvek za účasti inštruktora na zemi sám zaleteť tú akrobáciu a mať také slovo Česko, moravsko-slovenské, takú pasiu z toho lietania. Ano. Čo vás k lietaniu vlastne priviedlo, alebo čo vás inšpirovalo, lebo spomínali ste, že väčšina chlapcov z vášho okolia, aj vy ste mali sen lietať. Každý má teda iné sny, nie všetci majú sny lietať. Vás muselo niečo inšpirovať alebo nakopnúť k tomu, aby ste vôbec uvažovali o letectve alebo o lietaní. Tak nakoplo ma to, že mali sme suseda, pilota, bol v druhej svetovej vojne, dokonca v Anglicku bol, mal práve doxy, letecké hodinky ešte. A on nám tak vykladal o tom lietaní všetko. A keď teraz na Trenčín ozaj stále bolo na oblohe nejaké lietadlo, tak nám ukazoval, vysvetľoval, jak si on tak lietá cez druhú svetovú vojnu, to trošku bolo nejaké inakšie lietanie. A okrajovo nás zobral k letisku, nie na letisko, tak okolo letiska tam bola taká dedinka stará, teda Trenčanská Turná a z tej sa dalo krásne pozorovať lietadla, jak vysadkali na AN-2, tom ruskom lietadle, vyskakujú tí parašutisti alebo paragáni a nám to hodia. My sme sa úplne, teda všetci chlapci sme sa do toho zbláznili, len každý si to tak povie, že toto by chcel robiť, toto robiť a zrazu dospie do určitého veku a zabudne na tie sny. Ale ja som nezabudol ani na jeden, čo som chcel a všetky, nechcem to tam megalománsky povedať, môžem ich vymenovať, chcel si splniť. Tak jednoduchšie pre mňa bolo, keď táto 90. roky bolo, som to tak vynechal, tak hneď v 90. roku, teda 1990, pár mesiacov po zvolení nového prezidenta Havla, mali sme akože slobodu, boli sme už ako taký slobodnejší, by som povedal, štát, a mohli sme si čokoľvek už ako dovoliť do cudziny bez toho, že by som musel žiadať o tie zelené doložky a dostávať všelijaké tie devízeky. No a čítam inzerát v marci, to znamená 3 mesiace po, dá sa povedať, novom spoločenskom zriadení. Som si kúpil za pár korún, tak poviem pár korún, 10 000 korún, nebol to veľa peňazí v tej dobe. Nebola to nejaká veľká suma, som sa tak zle vyjadril peniazy. Nebola to taká veľká suma. Tak odobrila mi manželka a deti, tak som kúpil motorový čln s malinkým 5-konovým motorčekom a hneď v lete sme v júni išli na 5 týždňov do Jugoslávie po Dubrovník a celé tej dobu moje dcery s manželkou sme sa furt plavili na tom malinkom člne, čo v tej dobe aj tí západňari na trošku závideli, lebo tiež každý nemohol mať čln, ale aj keď mohol aj finančne, ale doviezol tam na aute všetko tak ďalej na streche Škodovky, sme tam doviedli, sme sa plavili. Tak to bol taký prvotný sen, takže že tá sloboda, že som tú slobodu poňal po svojom a som si hovoril, budem si tie sny plniť. Ale samozrejme to vozenie sa po tom mori som nemal žiaden preukaz, som nevedel, že niečo také treba. Akorát som vesty kúpil záchranné dcerám, lebo mali len 10-12 rokov. A to som vôbec nevedel, som si myslel, že som na Trenčanskom váhu, že som motorový čln a vozil som sa po Trenčanskom váhu. Ale potom som prišiel na to, že tie predpisy sú aj tam také, tak som si spravil vodný preukaz, alebo jachtársky preukaz. Mám jachtársky preukaz motorové aj na plachetnice. Dokonca ten lodný preukaz mám, povedal by som, vyššej triedy ako letecký preukaz. Lebo tam je to trošku jednoduchšie si spraviť väčší preukaz, že sa môžete plaviť aj v uzavretých moriach, aj krížom cez Stredozemné more, alebo vojsť do tých všetkých morí, lebo pod Stredozemným morom ľudia berú, že k tomu moru patrí ďalší mor, Jonské, Jadran a tak ďalej, lebo to sú len zálivy toho veľkého mora, toho Stredozemného. A tak som to si tak užil, ale samozrejme, keď som tam zas bol a potom sme už nechodili autom, išli sme aj letecky, tak človek stále sníval o tom letectvu. Keď sme boli mali, stále sme tie lietadla obdivovali. A nemal som dotedy vyhliadkový len jeden, ako 15-ročný, taký krátky let som mal. Ja som si ho nezaslúžil. To mali najlepší žiaci školy, dostali traja z celej ako školy, tí deviatáci.
dostali ten let. Ale moja mama tam bola učiteľka a zašatročila jeden tichučko lístok, akože uhovorila tých, čo to financovali, to znamená Aeroklub, a nehali jeden lístok navyše a to dala mne ako svojmu synovi. Mne ako z tých súrodencov všetkých, lebo ja som najviac chcel o tom lietaní, tak som sa odviezol 20-minútový let. Som týždeň potom nespal z toho, no a potom prišla táto doba, sa mi to všetko tak... A toto možno bol ten moment vo vašom živote. Tento moment. Áno, Martin, toto ma presne nakoplo, že nechal som si to tak v hlave uležať, ale zrazu nebolo kedysi len tak, čo teraz s tým spravím? Som sa prihlásil, som možno aj tak mohol spomenúť, do Aeroklubu, dal som žiadosť do Svezarmu. Oni napísali, že hľadáme nových záujemcov, ktorí by chceli robiť letecký preukaz. Tak keď som mal asi 23 rokov, som mohol spomenúť, tak som požiadal. No ale oni mi odpísali, vážený pán Konečný, vy sa môžete v letisku priblížiť, trošku zažartujem, najbližšie na 3 kilometre. Máte jednu rodinu vo Švédsku, tam mám brata, ďalšiu rodinu bratrancov a ďalšiu rodinu máte v Amerike, tak vy absolútne zabudnite, že by ste mohli u nás našovať ako ten Svezarmovský Aeroklub a byť pilotom. No ale keď táto doba prišla, som samozrejme stále o tom sníval, ale nedalo sa hneď. Prišla táto doba, mal som 2 deti, 10 mám, tak som si splnil také jednoduchšie sny, ktoré boli v podstate menej potrebovalo na to človek finančných prostriedkov. Áno. Ale na letecký preukaz na to už bolo drahší spás. To bol ozaj, ale to som si už dovolil ako podnikateľ, som si našporil, mal som 2 také firmy, kníhviazactvo a cukránsku výrobu, tak som našporil si tie peniaze a spravil som si ten letecký preukaz. Samozrejme, bola to nadčasová vec, nebolo to jednoduché a samozrejme ani finančne. No ale do terajšej doby, ako teraz sedím, stále lietam. Nie už som taký žralokon, že chodím toľko veľa, že každý rok nalietám 100 hodín, ako predtým, ale chodím stále pravidelne lietať. Udržujem si preukaz, aj zdravotný preukaz, lebo letecký preukaz je niečo iné. To máte raz za 2 roky, vás preškolí inšpektor, ale zdravotný musíte každý rok navštíviť doktora, musíte prejsť a to sú 2 preukazy spolu, ktoré jeden bez druhého nemá význam. Nadviažem trošku na tú vašu osobnosť. Štatistiky nám hovoria, že len 8% ľudí si splní svoje veľké sny, ktoré si predsavzajú. Rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými je v trpezlivosti a plánovaní. Čo myslíte, čo vo vašom prípade rozhodlo, že si splnili napríklad ten váš veľký sen o lietaní? Ja tak trošku tak zoširoka poviem, máte kamarádov všetci rozprávame, čo chceme robiť. A že keď budeme mať taká doba, príde taká doba. Prišla táto doba a ja len jedného, tiež Jána som poznal, ktorý si splnil tak ako sny a trošku to, čo rozprávali sme spolu, spravil. Každý sme chceli, akože keby to bolo možné, že si spravíme ten letecký preukaz. Len 3 takí kamarádi bližší sme si to spravili. Že pôjdeme na loď, si spravím, že budeme sa plať na lodi, alebo že si kúpime motorky také väčšie a že budeme chodiť na motorkách. Zas len ojedineli, že všetci tí, čo som mal tých spolužiakov, však vždycky spolužiakov bolo 25-30, tak v podstate z tých spolužiakov, keď som neviem, či tak môžem trošku preskočiť, mal som stretnutie z vysokej školy pred 10 rokmi, Trenčín na letisku, toto sme danžovali tam pekný hotel. A my sme tam prišli a všetci tí spolužiaci, čo sme tam boli, nás bolo asi 25, samozrejme spolužiaci, všetci sme chceli byť lietať, všetko sme bavili sa, že by prišlo. Dokonca som tam mal dobroka, doteraz si volávame Martina, ktorý zbieral všetky letecké kozmonautiky. Ja som si to nemohol dovoliť, my sme to čítavali, oni mali zvázané ročníky, roky od 15 rokov to bral, ale nespravil si ten letecký preukaz. Ja som tie letectvo kozmonautika len čítal, nikdy som to nezbieral, neodoberal, vždycky toto niekde knižníctvu niekoho prečítal, ale hneď, ak táto doba spravil, som si spravil ten preukaz, som si splnil ten sen. A tak som ich pozval do Trenčína, oni nevedeli, a ja hovorím, a teraz vás všetkých povoziť, tak trošku boli takí nervózni, sme trošku starší, tak trochu sa aj báli, trošku im padla sánka, tak som každého povozil, sa im to páčilo. Hovorí,
chalani, keď boli takí mladí, toto všetko ste mohli aj vyspraviť, si splniť sen. A rozprávali ste o motorkách, nikto nechodíte na motorkách, chceli ste americké auto, nakoniec americké auto mám len ja, ale nemusíme byť všetci rovnakí, je to pravda, lebo keď boli všetci rovnakí, tak máme 100% splnenú snov. Áno. Martin, spomínali ste, že je 8% ľudí sa nesplní sen. Ja som trošku ten percento navýšil, asi na 8,5, lebo moja manželka vraví, že ja som si splnil za 10 ľudských životov sny. Čiže ja som si nesplnil, dá sa povedať, len tých 10, alebo koľko. Za ďalších 9 teda ľudí, lebo 10 som si splnil sny. No. My to tak megalomsky povedali, ale samozrejme, chceli ste mať veľkú motorku, mal som, chceli ste lietať. Lietal som. Dokonca som si kúpil lietadlo, vlastne zložité lietadlo. Nekúpil som si ultraleta každý, tedy ja som si každý ma odhováral. Kúpil som si čmeláka výcvikového pre dvoch. Za sebou sedíte, ak bombardéri nemeckom šťuke. A obrovský motor, obrovská spotreba. Ale v tom lietadle, keď som si sadol, som sa cítil ako kráľ. Neviem to tak vysvetliť, nech sa to by tak megalomansky povedal. Som bol píšný, som si tam obrovský kolo, sedíte meter a pol nad zemou, pekne som si naštartoval a išiel som si polietať po Slovensku. Samozrejme zobral som aj manželku, pravidelne raz do roka idem s manželkou, absolútne lietame spolu, ale ona nie je taká zaťažená, že musí toľko nalietať hodín ako ja, ale ideme na tom, to bolo nádhera. No a lietal som nejakú dobu na... Nebála sa? Manželka nie so mňou, to by nebola žiadna pasia letu. Keby sa bála, by som ani nezobral. Dcery som vozil obidve. Zaťou. Dokonca však dostaneme sa k tomuto bratranca z Ameriky, čo ma som vozil. Samozrejme, brat vo Švédsku, ten prišiel špeciálne, keď som mal lietadlo tu stráviť dovolenku, aby sa mohol povoziť a mohol si zapilotovať lietadlo. Ale je to čarovné, keď takto oslovíte ženu alebo budúcu manželku, budúcu partnerku, že teda prídem po teba a prídete na lietadle. No. Tak, to dobre ste začali, pán Martin. Ja som tak. V našom prípade už sme boli manželia, som mu zobral, zavolal som ju. Neviem, či to tak môžem prezradiť, ale ja som zavolal manželku a ona vedela, že lietam na toto lietadlo, ale nebolo moje ešte. To bolo ľuba kamaráda pilota, tak občas mi ho požičal a som lietal. Tak prídem na letisko, Blanka, pôjdeme si zaleteť a zoberieme si toto lietadlo. Ona sa pýta, no už si Ľubovi volal požičať ho, aj dneska polietáme si na ňom. A ja hovorím, áno, vieš to, ja som od neho kúpil. Ty si kúpil lietadlo? Dobre, fajn, aspoň nemáme žiadne starosti a môžeme kedykoľvek si zaleteť. Viete, človek by si kúpil bicykel nový a manželka, mám takú kamaráda, by ho prizabila. Ale moja manželka povedala, si podnikateľ, robí, stará sa o rodinu, ja som podnikateľka, robíme dcery, cudzine chodia do školy, všetko. Kúpil si lietadlo, no čo ja už narobím s tým, tak sme si polietali spolu. No a samozrejme, keď niečo robíte, lietate, na tom chodíte, a stane nejaký taký incident, nemusí sa, ale raz... v Nitre som bol na tom lietadle a s dcerou, boli sme niečo vybavovať. Počasie bol ako tak, trošku som podcenil, vietor fúkal od chrbta, ja som myslel, že to zvládnem, trošku som sa ponáhľal a v letectve lietadlo ma nikdy nič neodpovedal, nič. A ja som sa tam poučil, že trošku by som mal sa tak akože byť trošku taký akože Pánu bol trošku vďačný za všetko a nebuď tak ako, že všetko sa ti poddá. Nie, aj keď som mal to lietal, motorovičom, všetko. Trošku som bol tak, ako by som povedal, možno aj namyslený, lebo čo, že to zvládnem. Nezvládol som to, s dcerou sme išli, to lietadlo som prekotil, samozrejme za jednu sekundu bolo lietadlo zničené, ale nič sa nám nestalo, lebo neznamená, že lietadlo není rozbité a navonok vyzerá neporušené, no ale prekočil som navrch, bolo zastavenie motora v jednej sekunde, všetko bolo vnútri motory, dotrhané tie kluky, všetko, riadil, ovládanie vrtuly, samozrejme to lietadlo som zničil, ale nič sa nám nestalo, vyšli sme absolútne jednoducho, nechcem tak povedať, jak sa hovorí, svätí, všetci svätí, možno aj Pán Boh všetkých zavolal, všetkých 12 svätých, lebo tam museli byť aj Pán Boh, aj 12 svätých, lebo nič sa absolútne nič nestalo. A dokonca to lietadlo
samozrejme nehal som o to Nitre a mal som ešte také šťastie, viete, všetko je trošku aj o financiách, tak rozbijete lietadlo, máte havária na aute, kto si to musí zaplatiť, ale našťastie som mal tak dobrú poistku na to lietadlo, že poisťovňa mi zaplatila priebehu 5 týždňov celú tú haváriu, tú škodu, tak žena sa so mnou nerozviedla, alebo ináč by sa asi rozviedla, keby som toto by mi už asi nepredýchala. A dcéra sa nebojí už lietať? Nie. Dokonca tá dcéra vystúpila z toho lietadla, tým, že ste tak povedali, to som chcel na to načať, o tom páči. Dcéra mala takého nového priateľa a ona chcela akože... Pilota. Nie. Ešte možno aj chcela pilota, to je niečo iné, ako piloti zase sú letušky. Aha. A to je tak, viete, tá príťažlivosť fyzická je o tom, ale dcera možno aj chcela, ale mala priateľa, viac menej hudobníkov by som povedal. Profesor chodil na konzervatórium, však stále je aj hudobníkom, aj pilotom, ale vtedy nebol pilot a v podstate bol v lietadle možno len raz služobne niekde, teda súkromne s otcom. A ja som ho zobral do lietadla aj s dcerou na kávu do Bratislavy, sme išli z Trenčína a on, keď sme už leteli naspäť, hovorí, ja chcem byť pilotom. Ja hovorím, v poriadku, musíš. A čo mám preto spraviť? Tak som povedal, prvorade potrebuješ peniaze. Tak išiel do Anglicka robiť, robil 2-3 roky. V Anglicku šporil peniaze a potom si spravil preukaz a je teraz z neho pilot, kapitán v Raineri a lieta po celom svete a má tu moju dceru. Teda dobre som investoval, pretože som odviezol a moju dceru zostali si kamarádi, aj si zobral za manželku a spolu stále veľmi pohodlne, kultivovane a šťastne žijú. Tak som rád, že som dobre ten let, tú kávu investoval to lietadle, pretože teraz on mi to vrátil viac razy. Ideme si spolu zalietať na malom lietadle, ale aj na dopravnom s tým, že ma zobral ako člena posádky. Samozrejme, nemôžem pilotovať dopravné lietadlo, ale bol som zapísaný členom posádky. Majiteľ firmy o mne vedia, že lietali spolu. Vedia, že pilot, ktorý bol v lietadlách, môže byť ako člen posádky, ako pozorovateľ, tak som bol normálne zapísaný cez tie crew gatey som išiel, cez tie personál som išiel, kúpil som si bielu košelu, aby som bol ako pilotskú a dal som si tie náplecíky, čo som dostal ešte, keď som skončil školu leteckú, ten PPL, také 2 pásiky, tak raz za čas sa to používal, no a bol som ako člen posádky a som letel v dopravnom lietadle. Ako pozorovateľ to bol veľký zážitok, viac rázy. No, to mi vrátil ten zať. A niekedy, keď ste grandom a niečo takto robíte, ono sa vám to niekedy vráti. A ľudia by mali byť trošku takí, že trošku dopredu byť takí voľnomyšlenkári a takí veľkoryslosti. Ono niekto to riadi z vrchu a ono sa to vráti časom. Jak sa hovorí, že Božie mlyny melú, hoci pomaly, ale melú. Ono sa to niekedy vráti. No. Ďakujem pekne za peknú myšlienku. Keď sme pri tých snoch, splnili ste si mnoho snov vašich, od lietania cez lodného kapitána, cez veľkú a šťastnú rodinu, až po veľkú motorku. Máte ešte nejaký taký sen, ktorý by ste si, alebo niekoľko snov, ktoré by ste chceli a ešte ste si nesplnili? Tak ja som raz Trenčianska televízia by tak rád vystupovala, chceli taký rozhovor o tom letisku, tak ja som to tam, tie sa ma pýtali, že som im porozprával v mojom živote, že chcel som jazdiť na koni, tak som mal koňa, potom dcera na ňom jazdila a chcel som sa potápať, tak kamarádi potápači dali mi potápačku, som si spravil preukaz, všetko som si to naučil sa, ale chcel som na padáku, ako to je, keby v lietadle, čo sa stalo, skočil som na padáku, ale stále to bolo, a jak som stále niečo viac, a bol som v Amerike, však budem o tom spomínať, mám tam bratranca, kultívneho človeka, ktorý sme stále v styku, každý rok je minimálne raz do roka na Slovensku. No a samozrejme, bol som u neho 6 razy a je učiteľom hudby. Tam v tej Amerike trošku voľnejšie o tom lietaní, čiže keď som tam bol, tam mi kúpil tú letenku, aby si mohli zaleteť, treba z New York, Chicago. A to tu nebolo ešte vtedy, viete, keď ja som ho naštívil prvý raz v roku 1987. No a tam prvé, čo som v New Yorku bol, každý chce ísť na Sochu Slobodu, Empire State Building a Chrysler Building vidieť, ísť na 5. Avenue si kúpiť džínsy. Ale ja
on bol trošku taký zarazený a hovorím, Edo, ja viem, že je tu už 2 roky múzeum také letecké a to celé múzeum letecké na jednej vyslúžili lietadlové lode, ktorá bola v druhej svetovej vojne aj vo Vietname, Intrapid, a ja, Edo, chcem ísť. Ale som mal najprv povedať, že ten môj bratranec sa volá Ed Konečný, tak ďalej, už tu rozprávam o Edovi, ako keby sme ho poznali už niekoľko rokov, omlúvam sa, Martin. Ano. A ja som sa tak dostal do tej sféry také duševnej pohody. Tak, som chcel nadviazať na to, lebo ako naozaj mi pripadáte ako veľmi činorodý človek, aj napriek tomu, aj že sme sa rozprávali aj v tom zákulisí o rôznych vašich záujmov, aj o vašich vášniach typu zberateľská vášeň, zbierate proste rôzne predmety, ktoré súvisia aj s hudbou. Možno to máte práve rodina, lebo lietanie a hudba veľmi úzko súvisia. Je to o tej voľnosti, o tých snoch. Poďme bližšie trošku k vášmu bratrancovi, ktorý teda je synom emigrantov slovenských, že je teda dlhodobo v zahraničí, v Spojených štátoch amerických. Napísal knihu, ktorú máme tuto k dispozícii a naši diváci budú môcť o ňu súťažiť aj na našich facebookových stránkach. S tým, že povedzte nám trošku bližšie o ňom, ako spolu vychádzate, ako spolu spolupracujete, lebo ste spolupracovali aj na tejto knihe spolu, a ako tá hudba a lietanie vo vašich životoch súvisí. To je tak, že keď ten bratranec tu chodí každý rok. Ja som tak ako ten z tých všetkých jeho bratrancov rodiny taký najčinorodejší a tak viem všetko zabezpečiť, spraviť. Tak on prišiel v 84. roku sa natočiť o Slovensku film. Samozrejme som slúbil, že mu pomôže, zobral som si dovolenku, chodil som po Slovensku a natočil o Slovensku pre amerických Slovákov film. Viac menej ten film bol 80% o hudbe, o tom, ako detva východná, a spomína tam všetkých, samozrejme spomína tam také tie starožitohrady tak ďalej v tom filme pre tých amerických Slovákov, ale išlo hlavne o toto, že on bol pozvaný Maticou Slovenskou detvou a tam tým festival detvo to začalo. Tak ja som ako pomohol mu natočiť ten film a to všetko. A on za odmenu to, že to spravil, v Amerike ho spravil z toho video, tedy to bolo absolútne novinka, predal ale 5000 kusov, spomína to tej knižočke a tým pádom bol strašne happy a bol taký grand a mňa pozval ma do Ameriky na 1,5 mesiaca za komunistického systému. Bolo to veľmi zložité. 84. ma pozval, 87. som až bol, 3 roky som to vyboboval. Všetko, nakoniec ma pustili všetko, lebo už som mal 2 deti, že tak, bola taká ako zábezpeka, zabezpečili sa aj v robote riaditeľa a tak ďalej, to bolo tedy tak. No a navštívil som ho v tej Amerike a potom, jak som spomenul, že chcem vidieť Intrapid, ja som hneď nešiel do obchody, že Edo, kúp mi džínsy, kúp mi kobojskú košelu, kúp mi ten americký opasok. Ja som nič nechcel a jemu sa to ľúbilo, lebo Američania je trošku taký hakl. Američania je grand viac menej, ale nemôžete od Američania niečo chce. On to musí sám dobrovoľne spraviť. Vy nemôžete prísť ako tu, prídete do amerického baru, jedno veľké pivo, jednu vodku, jedno kto to zaplatí. To neexistuje. Ale keď dobre sadnete a zapasujete im, mne sa to viac razy stalo, budete ich hostami. Nikto nechcel veriť. Raz som vyhral veľkú stávku, tak veľkú, čo je to $100, že prídem do pubu a on nechcel veriť, ten bratrán, a ja odídem odtiaľ bez platenia. Nie, že nemáš, on mi dal peniaze na to pivo. A ja som si sadol, začal som rozprávať a som zrazu vedel o tom New Yorku, o tej Ameriky možno vyššie ako pri tom bare. Im sa to strašne ľúbilo, že prišiel dosi zo Slovenska, z Európy. Najprv som mi trošku musel vysvetliť, že Československo, že to je česká časť Slovenska, že ja som Slovák a Čech, že malinký rozdiel, ale sme Čechoslováci. No a oni som mi porozprával, že som bol na tom Intrapede, že Edo je bratrane školy, učiteľ hudby, robí platní, tak ma pozvali na to pivo, samozrejme bolo partik piv, ale o to nejde už. A ja som zazišiel s ním nie na ten Intraped, Edo, jak sa mi s tebou do školy. Tak ja som tam bol cez leto, akurát bol koniec roku. Tak sme si naplánovali, no s deťmi spravil také videjko a on tam potreboval aj pomoc, nosiť baterku, video, stojan a tak ďalej. Tak povedal riaditeľke, že bude mu bratranec pomáhať. Tak ja som mu pomáhal tvoriť, čo sa mu tam potom neskôršie aj tak oplatilo, to videjko, aj tie pesničky s tými deťmi. Že ja som priamo bol v škole, v triede, jak to tam fungovalo. Bol som ich jedálne, dokonca som bol pozvaný na ten obed, čo aj tie deti jedia. Riaditeľka mi zaďakovala, pozvala ma na kávu. Tak ja som od začiatku
nechceli ísť do tej Ameriky, že len pôjdem a že navštívim len ten obchodný dom a nakúpim si to platne, ten Elvisa Presleyho platne, alebo ešte Beatles vydali tedy také dvojalbumy špeciálne, že si kúpim originál, ale všetko bolo hudba, alebo Rolling Stones platňu, samozrejme som dostal, doniesol, lebo nenápadne som povedal sestrenici, ona sa zase tak postaral tieto nuancy, ale ja som radšej zedom išiel po tej škole. Potom sestrenica robila na MNV, na City Hall v New Yorku, ja to tak rozprávam trošku tak žartovne, na MNV, to bol Mestský národný výbor, čiže ja som bol na Mestskom výbore v New Yorku, kde robila sestrenica jednomu viceprezidentovi alebo viceprezidentke sekretárku, asistentku, tak som tam bol pozvaný. V Amerike nie je tak ojedine, že prídete a všetci prestanú robiť, ale ja som bol v tej doby v 87. to bola trošku taká raritáko, a trošku z komunistické krajiny, tak všetci chceli ma počuť, porozprávať som o čokoľvek, prestala aj tá viceprezidentka to akceptovala, tak ja som mal veľmi pekné tieto vzťahy. Toto som ja už chcel študovať, vidieť, aby som niečo sa dozvedel od Amerika. Nešiel tam len prázdno a prídem domov a nebudem mať čo porozprávať. Poviem, že som v Amerike, jedol som tam dobrý steak a kamarát minule prišiel a nič viac nevedel povedať. Druhý kamarát prišiel z Kanady, že tam je krásna krajina. Ja som bol v Kanade a ja som 8 hodín, keď som prišiel domov, v kuse rozprával. Čiže ja som chcel zažiť, výjsť. No a samozrejme tam moja sestrenica mala priateľa, v Amerike je dobre situovaný človek, má lietadlo. A on bol zároveň aj pilot. Môže mať človek lietadlo a má pilota, ale tento moje sestrenici priateľ, taký rodinný, aj ako navštívili všetko, mal lietadlo, aj povozil všetko, tak ja som bol úplne zblázný toho 77. roku. A to zostane vo vás. Najprv vás zoberie výhľadkový let, mama vám vyba lístok ako 15-ročný. Potom vidíte tie letecké aktivity toho suseda, porozpráva o druhej svetovej vojne. A zrazu ste v Amerike, odveze vás sestrnicím priateľ na krásnom dvojmotorovom lietadle a ste vedľa neho, na New Yorkom lietate a môžete pilota všetko a ste úplne zbláznení. No. A som prišiel domov, sa mi to tak usadilo všetko. A potom som bol v 92. roku, už bolo voľnejšie, kamarát ma pozval, spolužiak, on emigroval do Kanady. No tam mal kamaráta, potom sme sa skamarádili, aj ja s ním, pilota, mal vlastné lietadlo a on bol Slovák. On aj odišiel na Slovensko žiť, som mu to aj pomohol akceptovať sa tak trochu aj ohľadom lietadla, som ho zoznámil s tým aeroklube. Prišiel na Slovensko žiť? Prišiel ako žiť, ako, už ako penzista. Áno, jasné. Prišiel sem. Tak, ale tam ma tiež zobrať 92. do lietadla. Lietali sme nad Torontom. Ja som úplne šal, hovorím si, toto je sloboda, to mi ľúbi. Tak som si tie bodíky zbieral. A až keď prišla taká správna doba, jak som spomínal, potrebovali ste na to čas a financie. No. Tak som našporil si na ten letecký preukaz a tak som si spravil a splnil som si ten prvotný sen. To je taký najväčší. Samozrejme, tá lode, pasia, koňa, potápanie, všetko, ale najviac stále preferujem aj teraz, môj najväčší zadozuši, keď si idem na letisko, požičam si lietadlo z klubu, teraz chodím do Jet Age, majú aj pobočku v Bratislave, majú tam krásny hangár, kde majú všetky československé lietadla, také ako, nie všetky doslova, ale tie najznámejšie typy. Majú tam 7 lietadiel, ktoré ako také malé múzejko, ale zároveň sú aj funkčné a samozrejme majú novodobejšie lietadla ako Cessna, alebo ten Diamond Star, čo vyrábajú tu vo Wienerstadte, kúsok v Rakúsku. A tam si idem zaletieť som s majiteľom, aj tým pilotom kamarát, požičam si lietadlo, prenajmem si lietadlo a polietam si po Slovensku, nechodím do žiadnej cudziny, hoci v lietadle som bol s kamarádom, jedným sme leteli do Wienerstadtu opraviť lietadlo, tak som letel na lietadlo ako pilot aj s kamarádom, druhým pilotom do Rakúska, alebo v Čechách sme boli, alebo tam idem bol som pár razy sám, ale väčšinou toto, na tejto, jak povedáme, dôchodcovský život, ja hovorím, na všetko potrebujete čas a peniaze, a už som nie taký žralok, ako keď som mal dve tie firmy, tak idem si len polietať po Slovensku. No, nemáte úplne štandardný dôchodcovský život, tak by som to definoval. Vrátim sa ešte k vášmu bratrancovi. Tá spoločná vec, ktorá mi napadla hneď, ako ste o ňom trošku bližšie rozprávali, je, on sa venuje deťom, čo sa týka, učí hudbu, prezentuje vlastne slovenský folklór v Amerike. Vy sa venujete deťom, čo sa týka lietania. Je toto nejaká vec, ktorá vás spája?
áno, tie deti, to je to, čo nás spája. Ja trošku k tým mojim to sa vrátim, ale on je dôležitejší. On bol učiteľ hudby na ľudovej škole a učil na základnej škole, teda učili deti od 10 do 14 rokov, 15 hudobnú výchovu. Tá v Amerike hudobná výchova je trošku ináč poňatia, veľmi tak prepracované. Teraz ľudia používajú to slovo sofistikované. On voľne si ma spieva, nahrávať platne, všeličo. A to, čo sa mi strašne ľúbilo na ňom, bol, a on ich naviedol, aj rodičia sa pridali, vyfinancovali, natočil si ma LPčko, spravil platňu. Tieto pesničky točil v škole, v tom triede a to bolo zaujímavé, že celá škola, tým pádom trošku reprezentová školu podporila a on trošku zavádal do tej hudby, to je to prepojenie tej knižky, nakoniec ten emigrant ako dvoch svetov, že on dal slovenské folklór, tie ľudové melódie krásne, on trošku spojil s takým americkým country, trošku do toho hodil, ale nevtieravo, veľmi kultivovane. A on natočil potom s tými deťmi veľmi slávnu pieseň, môžem povedať veľmi slávnu pieseň, Don't Star. Znamená v takom v širšom kontexte, že nezačínaj drogovať, nezačínaj fajčiť a tak ďalej. A to všetko s tými deťmi v triede natočil. Dal tam krásnu tú melódiu, použil Slovensku tam, na tých videách to vidieť, všetko tak dal. A tie deti tam ukazujú, že akože, jak sa vyhnú tomu fajčeniu, tým drogám, všetko akože dôležité tvorčí život. A on toto malinké, krátke videjko vyhralo prvú cenu v štáte New Yorku. To ako keby vyhralo vo Francii. A guvernér štátu New York osobne odovzdal cenu za túto pieseň, prvú cenu, prvé miesto, ako protidrogová krátke videjko, ktoré sa premietalo vo všetkých školách celej Ameriky. A tu nebolo dôležité, že dostal prvé miesto, ale on vyhral finančný veľký grant pre tú školu, štúdio, v tej knižočke, čo o chvíľku spomeniem, je aj spomenuté. A on bol na zácviku v Hollywoode, v Los Angeles, aby sa naučil s týmto štúdíkom pracovať, aby mohol ďalej tvoriť pre túto školu takéto videjka, čo potom aj tvoril, a tie pesničky. To je to prepojenie dvoch svetov, že on spojil to slovenskú melódiu. Máme tam 13 takých skladieb, slovenský refrém alebo anglický refrém a natočil skladbu, vydal platňu Lovely Lady Liberty a melódia hlavná je Teče voda tečie, moravská taká známa ľudová pieseň a na to doložil strašne krásne slovo. Ja osobne som túto LPčku doniesol viceprezidentke tej nadácie Socha Slobody, aj Riz Island, som to tak poslovenčil. A ona, nebudete mi veriť, mala slzy v očiach, tú platňu som doniesol, bolo to zložité, neste platňu cez celý New York, potom idete metro, potom idete na lodi dvoma a potom to nesete. Platňa sa zle nesie, no jak ju nesie, pod pazuchou, v ruke, v sáčku, nie. No tak ešte boli LPčky, tak som mu doniesol. Oni ho používali čiastočne ako aj znielku, chceli aj dlhodobo, ale potom niečo sa zmenilo, prišla taká nejaká iná ako doba, ale tá pieseň stále má svoje grády, stále sa používa. Ale je aktuálna. Je aktuálna a to je to spojenie, že on si o Soche Slobody naspieval krásnu pieseň s týma deťmi, všetko tam je také videjko, to není len, že je pieseň, to je celý taký videoklip a je tam československá melódia, by sme povedali, anglický text a tá pieseň je púšťaná, alebo to videjko sa púšťa, je na YouTube samozrejme, môže si ju každý pozrieť a vzniklo to v Amerike. A on stále sa snažil tie slovenské korenenia. Túto knižku bola, nechce tak, ale knižočku, aby som sa k nej vrátil. On je dôchodca. A keď dostával tieto ceny, platne, všetko vydal, tak on za to dostal, samozrejme, Amerika to je, viete, ako systém tvrdý, kapitalistický systém, za všetko sa platí. Nič nemáte zadarmo, ale to je také ako recipročne, ono sa vám to aj vracia tým, že nič nezadáte, aj dostanete. Tak on dostával rôzne ceny, dostal nejaké tie finančné prostriedky, ale on nepotreboval ako učiteľ, nemal deti, mal manželku, krásne býval a on tieto peniaze odkladal aj so sestrou
a povedali, že to bude súkromný grant, že keď niečo budem potrebovať spraviť, vydať, tak on tieto peniaze má odložené a nehal ich na túto knižku, čo celý život pripravoval. No a on pred 2 rokmi, Edo Konečník, môj bratranec, mi zavolal, že napísal tú knižku po anglicky samozrejme a chcel by nejakú knižku vydať. Tak mi ju poslal, ja hovorím, Edo, v poriadku, ja som mu trošku malinko štilisticky upravil, aj keď neviem moc dobre po anglicky, ale som to upravil také tie nuancy, tie hlasne také dokumentárne, aby tie deto všade sa zúčastnil, aj v Amerike, aj na Slovensku, lebo ja som všade, kde tú knižku, čo sa spomína, bol a dal som mu takú fasádu, doplnil som tam fotografie, všetko a potom sme ju preložili rodine. Moja dcera robí editorku na viacerých knihách, spravila, tak pomohla mi to dať dokopy, ten preklad. Moja manželka je pani učiteľka, tak ona dala to slovenčinu do poriadku a tá knižka sa vydala po slovensky aj v anglicky tu, ale vydala sa aj v Amerike, sa predáva, môžete si ťuknúť, tam nájdete, ale my sme museli ešte prepracovať, som musel teda ja, graficky pre americkú tlač, malinké rozdiely sú tam tých piktogramoch a pixeloch, omlúvam sa, pixeloch, som trošku tak ako v takom svojom svete a trošku aj formátov papierov, malinké tie milimetre, oni stále tie palce tak ďalej, ale to sa mi ľúbilo, oni to akceptovali, všetko presne vyšlo tak, ako sme my tu na Slovensku navrhli. Čiže som rád, že ja som bol ako vydavateľ a tú knižku som ja vydal tu a Amerika to akceptovala, je tam a je ako po celej Amerike samozrejme bola poslaná s tým grantom. Nemusíme žiadať a predávať ju násilne. My sme mohli darovať do každého múzea slovenského, na každú americkú ambasádu a zastupiteľstvo, ako v New Yorku, Washington. V Toronte dokonca bol krásny klip vo videu v toronskej televízii. Je od Madagaskaru, že knižky sa dostanete z Saudskej Arábii, všelikde, Norsko, Švédsko, Nemecko. A to sa mi páči, že to Slovensko, trošku sme tak nekťac, je taká zložitá teraz doba, nemáme moc pekných alebo nejakých takých zmysluplných vecí, že by mohli reprezentovať Slovensko tak všeobecne. A táto knižka trošku ukazuje, že tí Slováci nehali také stopy svoje všelikde po celom svete. A trošku viacerí tí, hlavne takí dobrí kamarádi, alebo takí ľudia, čo vydali knižku a čo som ich poznal, oni to docenili, lebo vedia, že ak je to zložité vydať, spraviť knižku, u nás všetko vyfinancovať. A povedali, že tá knižka nemá chybu a že on, ten Ed Konečník, môj bratranec, trošku, že sa to aj hanbia povedal, možno je väčší Slovák ako my. Že on si tie korene slovenské ponechal absolútne, hoci žil pravým americkým, povedali by sme, konzumným životom, mal krásne bývanie, samozrejme americké auta. Sestrenica mala priateľa, ktorý mal lietadlo, čiže oni pekne žili trošku tak, nadpomri, nemôže sa každému toto pošťastiť, ale on si to zaslúžil, keď ste pracovití, všetko. Viete, tu treba si tak zachovať, on sa držal hesla, mali by sme sa my držať, ja ho trošku tak teraz poviem americky a potom po slovensky na seba. Kennedy tesne pred svojím atentátom na Kennedyho v škole vysokej povedal študentom, nepýtajte sa, že čo môže Amerika pre vás spraviť, ale pýtajte sa sami seba, čo môžete vy pre Ameriku spraviť. Čiže ja môžem vyhlásiť, že stále práce robím. Čiže ja sa nepýtam, čo, kto si sa sťažil, že není pozametané, není to pozametané, není odhrabaný ten odhrab. Nepýtam sa stále, že čo môže Slovensko, alebo mesto, alebo primátor, mestský úrad pre mňa, ale čo ty môžeš spraviť? Ukáž, ja môžem absolútne, v tej knižke sa dočítate, môžem teraz povedať, možno to bude posúvať aj Technické múzeum Košice, spolupracujem s Technickým múzeum Košice, majú tam pomerne veľa artefaktov, čo som im ja daroval, zabešteloval a zabezpečil. Stále si ma komunikujem, mám rád, radosť, keď niečo môžem zachrániť. Dokonca z druhej svetovej vojny tu bol taký artefakt z B-17, ktorá padla pri Bošáci. Ja som to odkúpil od zberateľa takýchto vojenských rekvizít z druhej svetovej vojny a poslal do Ameriky do Czech-Slovak Army Museum. A samozrejme, veľký ďakovný list, lebo bolo výročie SNP, to lietadlo padlo cez SNP. Amerika mala takisto to vôz oslavovalo, SNP som tak nesmyselne povedal, môžem povedať SMP, ale my sme to tomuto hovorili SNP. Všetci tomu hovorí SNP, aby sme tak brali.
Ako kedysi sme hovorili USA vždycky, viete, ak to bolo. A tak ja som to tam poslal. Ale ja sa stále niečo takéto drobno zachovávam. Dokonca do Čiech som poslal Masarykovú knižku do najväčšej knižnici, Národnej knižnici Čiech. O Masarykovi boli prekvapení. Som objavil takú knižku, cez druhú svetovú vydanie. Nebolo veľa knižok, zachránila sa tá, není ich veľa, jedna. A takisto Múzeum Boženy Nemcovej pri Jaromieži som našiel knižku Babička, veľmi krásnom stave malovaná, ale tá babička vyššie povie českému národu, ľudu ako Slovensku. A ja som si považoval, že mali by ju tam mať. Oni boli prekvapení, že majú jednu v trezore, že nemôžu ju teda používať verejne, ale že budú veľmi radi, tak keby ju mali tú druhú, tak tú druhú majú a môžu ukazovať návštevníkom múzea Boženy Nemcovej a Babičkino múzea, dalo by sa povedať. Tak nebudem o všetkých tých artefaktoch hovoriť, ako Matici Slovenska. Občas niečo im tam pošlem také zaujímavé. Ale ja sa snažím tak, ako ten Kennedy povedal, že nečakajme, čo niekto spraví pre teba, čo ty môžeš pre niekoho. Čiže ja ďakujem, ja som veľa poskytol veci, podporoval, sponzoroval a ono sa mi to vracia. Aj v tom letectve som ozaj sa angažoval. Tie deti, jak spomínal ste, pán Martin, tak ja som povozil strašne veľa detí. Ja, keď som mal taký letecký deň, som spravil 59 ľudí, som odviezol. Malé deti som povozil, bolo to aj vo vysielaní pred 9 rokmi splnený sen jedného vozičkára. A majstrov kúpeľných som odviezol. Ja stále sa snažím tak podporovať toto a vrátilo sa mi to pred asi 2 mesiacmi v novembri. Žilina je tam taká letecká súkromná firma, majú L-29 Delfín. Najpreslavenejší letecké lietadlo, dá sa povedať, aj vo svete. Stále lieta v Amerike, všelikde, výcvikové lietadlo. Oni majú perfektnom ako stave a lietajú, robia na ňom vyhliadkové lety, súkromné, že si človek môže objednať, zaplatíte si. Ja by som mohol požiadať rodinu, tak dcery by objednali mi, povedia, samozrejme, môže si ísť polietať, ale ja hovorím, ja dočkám, možno niekto príde a podporil, jak mňa podporoval, som podporil. A oni mi raz zavolali, tí Žilinčania, Jan, príď do Žiliny, si našim hosťom a máš nočný let na 29 na náš účet, budeme lietať nad Žilinou, nočný let na 29. Nevadí ti nočný? Nie, absolútne nespravili. Výkrut, premet a pekne sme mali, zážitok som mal absolútne granský, to znamená bezúplatne. Samozrejme, potom sme si patrične to oslavili, dali sme si pivko a tak ďalej, som ich zaďakoval a odtedy som veľký priateľ s nima a som ich pozval do Piešťan, tu máme takú leteckú piváre, bola sa hangár, boli veľmi prekvapení. V tom hangáre takisto som daroval do tohto pubu letecký motor bezúplatne z môjho lietadla, z toho čmeláka. Tam na ozdobu sedíte pri stole a máte tam 9-valcový 150-kilový motor, alebo 200-kilový, tak ako vyzerá v lietadle, z toho lietadla, čo som s sérou prekotil, čo sa už nedal použiť a som mu tak daroval. Ono sa mi to vráti, že keď tam je majiteľ a som tej pivárni, samozrejme, som jeho hosťom. Ďakujem veľmi pekne. Pán Jan, začali sme s plnenými snami alebo plnením snov. Budeme aj končiť plnením snov. Hovorí sa, že ak chceme dosiahnuť naše sny, je veľmi pre nás dôležitá vizualizácia snov. To znamená, musíme si ich predstaviť dokonca veľmi detailne a podrobne, aby sme to nejakým spôsobom pritiahli do nášho života. Vedeli by ste vy našim divákom odporučiť alebo dať nejaký tip, ako si splniť svoje veľké sny? No je to taká ošemetná otázka, ale jednoducho máte sen, napríklad teraz je taká móda, alebo také treba z motorkárstvo. Motorky, to sú také rôzne slogany, že život je len na motorka, tak ďalej. To je ten život, vidíte na tých Harley Davidsonov, jak sa premietajú tí ľudia. Máte chuť na nejakú motorku, niečo. Nelakajte sa hneď, že je to nedá sa uskutočniť. Nemusíte hneď kúpiť novú motorku, tú najdrahšiu 1400 kubíkovú. Môžete si kúpiť kľudne 500, 750 staršiu, našporíte si ďalšiu a môžete si ten sen veľmi hrávo splniť a dokonca teraz vy si môžete, jak sa ten customers
Motorcycles, môžete si upraviť podľa svojho želania. Teraz kúpite všetko, môžete si upraviť tie šroby, môžete si upraviť tie kryty, môžete si taštičku upraviť, tie sedadla, tie opierky. Je firma, keby sa vám napríklad nedarilo, alebo chcete nejakú inšpiráciu, je firma starej Tourej, volá sa Ers Motorcycles. Ona zoberie starú motorku, nejakú Virážo, zoberie nejakú Hondu Shadow, 750 alebo 1000. Oni ju upravia tak, absolútne, môžete tam prísť, dajú vás inšpirácii, môžete si ich web stránku pozrieť a oni spravia motorku, traja takí dizajneristi sú tu absolútne teda číslo 1. Navrhnú čokoľvek na svete. Pred 2 rokmi spravili 2 motorky, upravili nejaké Yamahy a 2 a najbohatšie, dá sa povedať, patrí medzi najbohatších ľudí na svete, hlavný šejk, prezident Arabských Emirátov, obidve sa dočítal, odtýklo majú web stránku, obidve prišiel zobrať do Turej a zobrali ich. Teraz majú motorku z minulého roku upravovali, trošku som im pomohol, nie s úpravou, ale trošku spropagovať tú krásu tej motorky, tak sme to spravili na letisku pri lietadlách a tak. Oni ju uverejnili a každý rok je súťaž, ak aj tento rok bude, vytipuje sa 100 motoriek najviac upravených vo svete. To jeden zbiera, taká stránka je a tá sa tomu venujú, potom spravia z tých 110 a potom z tých 10 vyberú jednu. Tak táto motorka od nich zo starej Tourej, to Ers Motorcycle, som úplne prekvapený. Ja som videl, že to je nádhera, som umožnil, krásne fotky sme porobili, ale že by vyhrala až prvú cenu, to aj mňa trošku zaskočilo. Vyhrala minulý rok za rok 24 ako najkrajšie, najlepšie urobená motorka, jeden kus, ako absolútne customers. Tak ja som ako im fandil, samozrejme som ich už potom viac razy navštívil, pretože za to, že som im to tam umožnil na tom letisku, nie ja, že by bolo moje letisko, ale tak musíte pripraviť riaditeľa, prevádzku, aby lietadla nelietali zrovna tam službu a tak ďalej. Prídete tam na motorke, nemôžete si len behať po letisku. Tak ja som sa takže časovo pripravil, kedy ako budú, lebo tú motorku museli na prívese doniesť. Tak nelakajte sa. Spomenul som jeden sen, že chcete toť krôčik po krôčik. Áno, malinko si. A trpezlivosť. A normálne si to nedajte si ubrať. Nemôže vám manželka, deti, nedajte si odísť z kamar. Jednoducho si to splňte. Ja som trošku bol, až moc som išiel. Manželka trošku potom sa, že ja som išiel ako moc tak, som si povedal a chcel som to. Hambím sa aj všetky tie veci vymenovať, čo som chcel kedy spraviť. Ale pán Martin sa ma pýtal, že či mám všetky s tým splnené. Nie, ja mám ešte jeden. Ja som až začal pracovať pred 10 rokmi na ňom. Ja by som chcel na živú lietadlovú loď sa dostal. Bol jeden Čech, napísal strašne krásny článok, jak bol na francúzske lietadlové lode, odtiaľ sa dostal na Americku, ako sa stretli a tak ďalej. Krásny článok bol na živé lietadlové lode. Na tej, ako muzeálny kus, dokonca 2, je v Amerike, v New Yorku jedna, ten intrapid. Tu som navštívil 9 razy, alebo 10, samozrejme aj s manželkou. Tam nevedel som odtiaľ odísť. A mal som šťastie, že sestrenicia kamarátka bola šéfom tej lode toho múzea, čiže ja som vošiel do útrop, tam si videli tie hrdavé, všade od strojovní, počtu, všetky tie schody. To, čo bežný návštevník toho múzea sa mu nedostane. To je to, čo som povedal, že nešiel som hneď tej Amerike kúpiť džínsy, ale naštívil si tú sestrenicu. Tam ona povedala, že ja som úplne zbláznil do Intrapidu, tá zavolala takú kamošku, tá kamoška ma hneď objednala, že keď ste teda nám tak pekne naštívili, tak ste ako hosťom na tej lodi a to som ja chcel. Ja som chcel všade vojsť ako do takých vecí, aj do americkú základňu, ako headquarter NATO v Amerike pri Virginii, ja som naštívil tú základňu. Takisto som tam bol hosťom, býval som tam, spával, cez toho kamaráda, kolegu, bývalého letecké ataše, čo tu bol. Tak toto prešlo u mňa. Ísť niekde, nie len taký obyčajný turista, len tak prísť a navštívim St. Patricka v New Yorku oproti Rockefeller centru, alebo pozriem tú Leninovú hlavu, ten slávny obraz to v Rockefeller centre. Ale ja chcem niečo také, čo bežný turista sa nedostane. Niečo, keď prídem domov tomu vnúčikovi, dcéram a tým začom porozprávať, niečo také nezvyklé, čo není bežné jedinca. Nie je to možno dobrá vlastnosť moja, ale odporúčam vám, trošku si tak plňte si a trošku tak nadčasov, trošku viac. Ďakujem, pán Ján. Ďakujem za inšpiratívny rozhovor a prajem vám ešte veľa splnených snov v tomto živote. Ďakujem veľmi pekne. Pre mňa bolo cťou a takou radosťou, že mohol som toto štúdio navštíviť a že som mohol
porozprávať trošku z tých mojich zážitkov, aby tí ľudia na tom Slovensku sa nebáli a boli rovnocenní partneri tomu západnému svetu. Plňte si všetko, keď vás niečo napadne, skromne, potom trošku neskromne, splňte si to. Ďakujem. A vám, vážení diváci, ďakujem, že ste nás sledovali. Sledujte nás aj naďalej s našimi ďalšími zaujímavými hostiami a plňte si sny. Pekný deň.